Se me rata onne, se ma one onakve, one se o one. Bude to veľmi zaujímavé. Nádhera. Aj. Pocit, že to je zásah do červeného stredu, ale to si treba ešte overiť, nebudeme špekulovať. Sledujte, ako jeden na druhého čakajú so svojimi výstrelmi. Potrestať! Nech sa páči, máte ochotné. Vidíte, že Heinrich to skúša s ťažšou zbraňou, že napriek tomu, že Sušanko sa do toho pustil, vypláca sa mu to. Petr Čech z Levíc, známy to bojovník po celých európskych bojach a nie len to. Pozrite sa, čo zviera vo svojich rukách. Je to mušľa. Mušľa je symbolom práve pútnika. Je známy tým, že je muž vieru z Brúg, Rolf van Noort. Tak, ako ich všetci poznáme z vyzobrazení víťazných bitiek, ktorých ste sa zúčastnili. Heinrich von Wittelsbach! Tá neopísateľná česť, ktorá je pri pohľade na tohto statočného údatného rytiera z rodu de Champagne, Matthias de Champagne! Skutočne. Pedro de Béziers! Tu ich máme po boku. Rolf van Noort, Pedro de Béziers, Petr Čech z Levíc, Jacques de Champagne, Matthias de Champagne, Heinrich von Wittelsbach, Meller! A máme tu prvé uhyby. Prvé náznaky útokov našich, ktorí sa očakávajú. A tvrdý nástrel, pozrieme sa na to! Hlásime boj! A pozrime sa! Prvý bod, druhý. A idete je na rade Heinrich von Wittelsbach. Prvý netrafil, druhý lepšie. Silná Rika. Zatiaľ mu prichystaný. Zvála vpred, zatiaľ jeden. A tu krásne za mnou pravia uličku. Zvála a... Išiel na istotu, bol tam mierny náznak. A ideme rátať. Jeden. A náznak Pánoša. Štartujeme. Pozrieme sa na to, vyzerá, že Žak má mierny náskok. Dávajú si pozor na to prevzatie. Žak má zvládol odliškuši, bude to dramatické, uvidíme, kto získa. A ja som videl špičku meča prehrána. Hlásime boj. Pozrime sa na to predanie. Heinrich už má meč. Heinrich s úsmevom na perách. Prvý náraz týchto do šampiónov. Pozrime sa na tú ranu. Ja vidím zlomenú lancu nohy. Pozrime sa na tú ranu. Petr Čech zase od Petrána.
nebude sedieť v rohu. Musí jazdiť na koni. takže po 10 hodinách jazdectva som si kúpil konia a čo sa na to. My sa takými rôznymi životnými cestičkami osudu som sa potom dostal do jednej skupiny, ktorá robila takéto turnaje rytierské. Potom som spoznal túto pána s čiernym brdením. Sme tu pre ľudí odjak živa. A keď bol v tej skupine, čo hovoril, tak som tam bol ja. Tam som začal jazdiť a my sme potom organizovali tento festival v roku 2012 prvýkrát.